Eva! Nedajú ti pokoj? Vieš čo? Otec. Večer. Na čo sú Holičovi čižmy? Príde môj čas. Ten kaderníský salón na hlavnej ulici. Neodpustím. Keby si si hľadil toho, čo máš, nevypisovať kdekad. Druhý arizujú. Ja mám naveky trčať v tej plesnivej diere. Figu. Kľúče, pán majster. Pán Florik, mohli by ste mi pár korún? Počkaj do soboty. Nie som Rothschild. Druhý ma žena pomohla, doniesla. Ja som si ťa brala. Mala si jednu košaru. Išie už nevieš. Na čo si sa ty zmohol? Impotent. Dobré kone. Ako idú obchody? Nevedel som, pán Florik, že sa aj koňom rozumiete. Vojačo potiahnu. A zarobia. Obstojne. Lenže dokedy? Časy sú zlé. Mali by ste si vziať kresťanského spoločníka. Podnik pod arijským menom. Nepotrebujeme. Náš podnik má dobré meno. Vy sa len držte svojho remesla. Pán Florik, neobanujete. Ďakujem za radu. Nebabri sa s tým toľko. Ak si upratal, tak zmizni. Panda. Odnesiem vám ho, pani. Je ťažký. To nič. Neudíte mi. Počkajte. Sem. Zaneste dnu. Ako sa voláte? Igor. Igor? To vy vždy takto chodíte? Ale... Nemáte inakšie topánky? Čo by? Mám, ale takto sa mi lepšie chodí. Čestné slovo. Prečo klamete? Počkajte.
Nemali by ste takto chodiť. Odkiaľ ste? Od svätej Alžbety. Poďte ďalej. Skúste. Koľko máte rokov? 18 preč. Ja mám len opäť viac. Už som skoro ako vdova. Ako vdova? Váš muž je ťažko chorý? Nevyliečiteľne chorý. Je žid. Choďte. Dodo. Dobrá, čo? Som ani nevedel, že si na svete. Človeče, chodíš ako vagabund. Nemám peniaze. Ha, ty si dobrý. Pozri, tu sú peniaze. Aj mreže. Mreže? Dodo. Páni! Už ho... Už ťa pustili? Cicvory. Saigon, ty prístav krásny deň, Saigon, ty klamej lásky sen, očúsnivý a nosí obojný. K barónke! Pozrime, čo robí. Poď. Rajk, ty nie. Prečo? Ako sa máš, barónka? Dávno si nebol, Dodo. A ty, chlapče, nechodívaš k nám? Tomu daj pokoj. No. Poďme. To je paráda. Hneď by som šiel za Františkána. Nevykrikuj, čo si doma? No. Hej, barónka! Barónka! Uhuj! No, čo je? Dodo môj. Čo by si chcel? Keby si nám dala vypiť. Nejako kedysi a tomuto pánovi. Čo myslíš, barónka, stojí tento pán za pol deci koniaku? Stojí za to, miláčik. A my? A týmto zelenáčom pivo. No, pivo. Veľké. Židov nemám rád. Nemám rád židov, ale s tebou si vypijem, Maxi. Ryba. Aj, páni. Tak na čo? Na starú partu. Thank you.
čo má prísť, príde. Eva. Eva, kde zase ideš? Zajtra vozíme pre školu. Aj kožušní Helder súli. Aj tak všetko čert vezme. Dávno sme nemali takú dobrú sezónu. Dobrú sezónu, vravíš. Hlupák. Dá sa vyzná v remesle. Ošklbe ho do poslednej koruny. Z toho treba byť za dobre. Schovať sa je tak pod posteľ. Ty sa nedívaj, ty máš Evu. Tej daj pokoj. Igor, ale povedz teraz pravdu. S Evou si ešte takto nič? Čo ťa do toho? No, ja len či je to so Židovkou inakšie. O ňu si papľu neobtieraj. No, si kamarát. Prestaňte, cicvory. Kde pôjdeme? Do parku? Pozrieme, čo hrajú v kine. Mne sa nechce. Tak na korzo. Tam je veľa ľudí. Tak potom už neviem, kde. Kde nie je nikto, chcela by som byť sama. Bezo mňa? To nie. Vieš čo? Poď. Ľudia sa nám začínajú vyhýbať. Myslela som, že aj ty. Čo to vravíš? Som Židovka. Viem. Thank you.
Pristane mi? Čo je to? Od zajtra ju budem nosiť. Nevidel si vyhlášku? Ukáž? Bil si sa, čo? Ale čo by? Vyzleč si ju. Dám ti čistú. To nič, zašijem si a bude. Robotu poriadnu, keby si si našiel. Máte, mama. Toľké peniaze? Za čo? Zarobil som. Neklam, kde si to vzal? Môžu ťa zavrieť. Ešte to by nám chýbalo. Aj s tou fiflenou sa vláčiš. A čo je hriech byť židom? Ešte nie je otvorené a majster nie je tu. A ja som čo? Myslel som, že kominár. Vyves to do výkladu. Židov neholím a ani tiež nestrihám. Pekné, čo? Byť židom nie je hriech. To je najväčšie svinstvo. Pán majster, vy ste Nemec? Slovák ako repa. A môže niekto za to, ako sa narodil? Môže, nemôže. Ty nemudruj a vylep to do obloka. Ja nie. Ty si čo? Bielý žid? Alebo len somár?
sa. Ty sa obracaj. Mám ti pomôcť? Pán Florik, do samej lásky k otcovi chcete skapať? Z čoho budete žiť, keď si chcete medzi kunčaftmi preberať? A kde máte hviezdu, pán Schlesinger? Tu. Na zadku. To je Dávidová hviezda, Maxi. A ty si ju nevážiš. To nie je Dávidová, ale pána Hitlerova. Nech tam visí. Na zadku. Že krstný list nemám pri sebe. Konečne. Samko, kone majú karpiny. Ráno nemali. Starám sa ti o nejako vlastné. Nemá cenu vláčiť sa s koňmi. Už nič nemá cenu. Igor, poď ty, ak môžeš. Pamätaj si, hlúpa hlava. Raz si to vylížeš, že si sa narodil Židom. Jo. Budete robiť s toľkým uhlím, pán Helder? Spálim. Kedy? V zime. Predsa v zime. No prečo nenosíte kabát, pán Helder? To vám je tak teplo. Alebo máte na ňom znamenie? Takéto. Nemám. Ako to, že nemáte? Kúpili ste si výnimku od pána prezidenta, alebo ste sa zapísali za kresťana? Nepočúvajte ho, pán Helder, od rána je opitý. Werden. Čo to len bude s nami? Viem, že si tu. Hlúpa. Ty za tú hviezdu nemôžeš. Čo sa schovávaš?
Vzali mi ho, darebáci. Kto to bol? Poznali ste ich? Hádam, ani nie sú zlí, len hlúpi. Ja ich pohruším. Radšej zabéni, prines. Slavdol. Na to som ho vychoval, aby mi ho vyhnali na Sibériu a potom dali zahlušiť ako psa. Ale potom, fix Slavdol, takoho tak obriadím, že sa... Nalej pivo, prosím. Nemajte mi za zle, pán žandár. Keby som vás poprosil, aby ste na chvíľu išli von. Viem, ste v službe, ale mne sa chce nadávať, pán žandár. A to nebude nič pre vaše uši. A za to nalej. Odkiaľ máte tú fľašu? A ty ju máš odkiaľ. Ríšavý, pozri oči, nemá aj hviezdu. Ukáž? Ale nie poloviční, taký nemusia. Vidím, že ste vlastnec, brat Florik. Dávno by tak nechutilo. Svokor má vinicu pod zborom. Občas nám pošle. Ja... A takíto ľudia nám hlivejú. Odstrčený, nevyužitý. Dobre, že ste nás upozornili. Nepísal som za to, brat veliteľ. Ale aj ten belasý kadernícky salón na hlavnej ulici dostal druhý, prednejší. Viem, brat Florik. S vami máme iné plány. Zatiaľ ostanete tu na námestí svätej Alžbety. Onedlho pochopíte prečo. Naši statoční ľudia sa už búria proti židovským boháčom a rozvratníkom. Treba to riešiť tak, aby bol pokoj. Aj vy dostanete úlohu. Obzrite sa po dôveryhodných ľuďoch. A keď sa osvedčíte, len veľa rečí. Ani povozníctvo nie je zlý kšeft. Ale prednejší je dom. To je miesto pre obchod. Vajmano, a čo spravíš s nimi a s Maxim? Podaj sa.
tratia sa ako dym dni moje a kosti moje ako pahreba vypálené sú. Podobný som pelikánovi na púšti, som ako sova v pustatinách. Takému človeku ubližujú. A druhý ani hviezdu nenosia. Taký Helder. Čo má po Helderovi? Len hviezda ti na mne zavadzia? Ty si teda. Najprv Maxiho. Maxi povedal, že všetkých Židov nažednú do ohrad. Kedy ste piekli? Eva od Vajmanov priniesla. Eva? Včera, pred večerom. Nikdy k nám nechodievala a tu zrazu koláče. Nevieš prečo? A čo máte proti nej? Nič. Lenže nie je našej viery. A ty máš ešte dosť času na také kamarátstvo, sopliak. Pán Boh zaplať a požehnaj. Svätá Mária, Matka Božia, proď za nás hriešnych. Čo chcete? Panu farárovi by som prosil. Vieš, že sa to nesmie.
Ale robí sa to. Jednoduchšie by bolo, keby ste sa, dajme tomu, chceli oženiť. Tak sa ožením. Pokrstím ju. Prinesiete 10 000 korún. 10 000? Prinesiem. Pán Weimann, požičajte mi 10 000. 10 000? Vrátim statočne. Požičiate? Na čo ti je toľko peňazí? Požičajte. Nemám. Som chudobný povozník, prečo pýtaš odo mňa? Môžete sa spoľahnúť. Len čím skôr. Až vyjdu hviezdy. Koňak. S hviezdičkami. Čo pozeráš? Peniaze nesmrdia. Tieto smrdia. Ešte dva. Do domu môžeš? Potrebujem peniaze. Koľko? 10 000. Ale inak si zdravý. Nevedel by si? Ženská. Ach. Priznaj sa. Eva Weimannka. Na doktora. Somár. Tak ako ti mám pomôcť, keď nepovieš? Baronka, dušička! Dva koňaky! Padlo. Niečo by som vedel. No, ak ti na nej veľmi záleží, na druhých sa nesmieš obzerať. Takéto notesy majú len profesor Jami. Na čo? To si ešte povieme. Sa sem dostali. Poďte bližšie. Čo vás trápi? Sú to také veci. A vy, pani, neviem, či. Len hovorte. Peniaze potrebujem.
Tu si vezmite. Čo chcete. Ale mne treba 10 tisíc. Na čo? No. Nie pre seba. Pre Vajmanovú. Koľko má rokov? 17. Keď som mala 17 rokov, vydali ma za pána Heldera. Máte sa radi? No, čo ja viem. Asi áno, keď sa pre ňu tak unúvate. Chcel by som, aby ju pokrstili. Však viete, ako aj vášho muža. A farár pýta. To sa nedá riešiť. Ani láskou, ani peniazmi. Neničte si život. Sluha uctivý, rád ste nás zase navštíviť. Zatvárame, prosím. Ak môžeme vyrušiť. Dôveryhodná osoba mi vás odporúčala, pán Florik. Ak sa nenahneváte, prosím. Keby ste sa niekedy ráčili obťažovať k nám, ja a moja pani by sme sa veľmi tešili. Ale áno. Pravda, že pán Helder? Máš ten otec? Budeš dávať pozor, či nosia. A keď zbadáš niektorého bez hviezdy, zapíšeš. Na čo je to? Ja viem. Hlavná vec, za každého je stovka. A dvom bude veselšie. Rajch, kde ideš? Do kina. Michales, kde máš hviezdu? Volám sa Rajch. Zle robíš, Michales. Ty nevieš, že po meste chodia všelijakí ľudia a zapisujú takých ako si ty? Už bude večer, nezbadajú. A mňa to nezaujíma. Len aby ťa niektorý z tých vagabundov nevidel. Utekaj, Michales. Jedného by sme mali, zapíšo. Toho nechaj, to je kamarát. Dobre, Rajcha ti darujem. Daj sem na to s tebou, nie je žiadna sranda, si ľútostivý. Ale jazyk za zuby, lebo... Ani sa ma neopýtaš.
Tak prečo to robíš? Ako to bude? Čo povedia vaši? Neviem. Mama bude plakať. Budeš bývať u nás. Ale ako to bude, keď sa vezmeme? Už nebudeš nosiť hviezdu. Ale medzi nami dvoma. Farár pýta 10 tisíc. Otec má peniaze. Vieš iste? Mama, idem sa ženiť. Ty? Ja. To musíš? Musím. Preboha, čo si to vykonal? Otec by ti dal, keby žil. Kto bude teraz živiť ďalší hladný krk? Nie preto, mama. Ale chlapče, či je tá pre teba? A čo? Daj si s tým pokoj. Ešte prídeš do nešťastia. Chudobný človek má dosť svojho trápenia. Pán Weimann. Už som ti povedal. Viem, že máte. Prečo si taký? O toľkých peniazoch sa mi ani nesnívalo. Prejevu treba. Na krstný líst. Prejevu? Židovkou sa narodila, židovka ostane. Ste otec alebo žid? Jedno aj druhé. Povedz mu, nech ide dnu. Aj ty. Povedz mu, Igor, nech do večera nájde kupca. Mak si predá kone. Čo? Vystupuješ z firmy, nemáš rozum. Povedz, Igor, že Maxi potrebuje peniaze. Hneď, tak predáva hneď. To mi nespravíš, Maxi. Živnosť vziať, rodinu ožobráčiť. Povedz mu, kone majú cenu 25 tisíc. Kto ich dá, toho budú. To mi nespravíš. A netreba hľadať. Kúpec je tu. Povedz mu, Igor, že je svinia. Že je najhnusnejší žid, akého Maxi poznal. Igor, ty porátaj. Jemu sa nedá veriť. Jedenásť si vezmi. Ber, 12 si odrátaj. Ostatok mu nechaj. A povedz mu, nech mi každý deň nosí fľašu rumu a trochu žranice. Dlho nosiť nebude. No.
úctivosť. Neskorší, ešte nemáme otvorené. Tá nadzbrojník súkromí. Kde máte mužstvo? Máš niečo? Nič. Všetci nosia do jedného. Môžete byť spokojní. Nikoho si nevidel bez hviezdy. Nikoho, bol prisám. Naozaj nikoho? No, nikoho. Ba. Ale to bolo večer. Kto to bol? Kamarát. Koho si chytil bez hviezdy? Rajcha Desidera. Ale to bolo naozaj už večer. Čo máte z toho, že jeden môj cheles vyšiel na ulicu bez hviezdy? Ďalej. Ďalej už nikoho. Tak ja idem. Počkaj. Mysleli sme, že si ducha plnejší. Ale keď všetci nosia... Kto ti káže vláčiť sa po uliciach? Napríklad... Títo všetci nenosia. To nie. Na to si nájdete niekoho iného. Nechceš? No, nechaj tak. A keď sa ťa spýtajú, kto dnes v noci vykradol zlatnícky výklad u Gutmana? Ja nie, ja som to nebol. Čo si len ty myslíš? Zabudol si, odkiaľ si pred mesiacom vyšiel? A prečo ťa pustili? Gutman, Levy, Reisner, Diamant. Ani ich nepoznám. Samí boháči. Tak čo tu ešte ja? Všetko má svoj poriadok. Sú aj nejaké zákony. Nie je to jedno. Čím to mám podpísať, dajte. Takéto kusy potrebujeme. Vrah je brak, ten aj tak pôjde. Pracovná povinnosť sa týka všetkých mladých, bez výnimky. Aj pokrstených? Akých pokrstených? Možno aj Eva Vajmanová bude. Igor za tým behá. Slúbil si, že spravíte hromot. Treba ich prehnať, aby bol pokoj. A nech si chlapci vypijú. Igor, len z ľútosti si ma chceš zjať? Ale povedz pravdu. Vieš, že nielen preto. Idem, idem, čo sa robí? Tu sme, pán farár. Aj tie peniaze máme. Nevytrčaj ich tu, poďte dnu. Vám povedal, krst je vážna vec. 12. Prestaňte. Sľúbili ste. Sľúbil. Sľúbil. Ale nie tak náhle. Musí sa pripraviť z katechizmu. Pohľadať si krstných rodičov. Vidíte, to nie je len tak. Zdravo, zdravo, láske, zvám nocí, zvám.
Čo budeme robiť? Ja viem. A mne je to jedno. Hlúpa, to by ti teda nemalo byť jedno. Už nie to, Maxiho. Umrel. Vráťte sa! Mojžiš! Mojžiš! Jehožiš! Čo chcete? Poďme. Dajte mu pokoj. Igor! No tak čo, no? Otvor! Pust! Otvor! Otvor! Utekaj! Kde tá Marka? No, pristajte, čo to robíte, somári? Život je taký. A čo? Vrátite sa a všetko bude zase tak, ako bolo. Koňaku ešte. Francúzsky. Odložíme. Na zajtra. Teda zajtra, pán Florik. Spíte pokojne. Pošlem hliadku. Najvyšší čas. Nikto nevedel uvariť takú kávu ako Tierna. Erna, už dávno som ti chcel, viem, nešla si za mňa z lásky. Si primladá, nebol som ti nikdy partnerom, ale som ti vďačný, že si ostala pri mne. Mal som ťa rád. Aj mám. Nepáči sa mi ten tvoj holič. Nemôžeme si vyberať. Hlavne, aby nás previedol cez hliadky na hranici. Ak nechceš, nemusíš ísť so mnou, Erna. Život židovského utečenca nebude najľahší. Pôjdem s tebou, Artur. Prečo som židovka? Znovu pôjdeme k farárovi. Odiňme, Igor. Ďaleko. Kde by sme išli? Neviem. Len poďme niekde. Preč odtiaľ? Thank you.
Vravím vám, že nie sú doma. Išli spovrať chorého. Kedy sa vrátia? Neviem. Počkáme. Všetko, len Vajmanovci dievča ukryli. Impotenti, poďte. Vám bude na svedomí, ak sa jej niečo stane. Dobre, ale potom hneď odídete. Tie vás nepoznajú. Sobášiť vás nebudem. Poďte. Kde je Eva? Hľadajte ďalej. Kde je to dievča? Keby ste boli mali rozum, vy aj Vajman, mohol som ju zachrániť. Tak ste sa predsa dali na nové remeslo, pán Holič. Aj tu som Eva, tak čo sa potom zmenilo? Eva je aj kresťanské meno. Počkaj sama. Ideme k nám. Neboj sa, Eva. Tak poď, už čakáme len na teba. Idete pokojom, daj kresťanka. Ničo nepovieš. Igor! Poď. Igor! Pozrite, pán majster! Nepreď sa do toho. My vieme najlepšie, kto je Žid a kto nie. Pán majster, boli sme susedia. Robil som u vás, poznáte ma. Teba sa to netýka. Pán majster... Nenávidíte nás všetci. Chcete nás zničiť.
Prečo? Nic sme nezabudli? No tak, ešte dnes v noci budeme v Maďarsku. No. Hotovo? Počkaj. Vaša uniforma má zázračný účinok. Poďme. Odchádzam. Kam, Samko? Ďaleko. Boh súdi. O, kiež by nebol svitol deň narodenia môjho, kiež by nebolo ani noci, keď povedali pachoľa počatej. Kiež by noc tú mrákoty boli opanovali, aby nebola pripojená k dňom roka a nevošla do počtu mesiacov ani. O, kiež by noc tá bola osirela a nezaznel v nej ani hlások spevu. O, kiež by sa v súmraku jej neboli rozžali hviezdy a očakávajúc svetlo, kiež by sa ho nikdy nedočkala a ani nikdy neuzrela žiaru zory rannej. Súženia srdca môjho rozmnožujú sa, vyveď ma z úzkostí mojich. Vzliadni na nepriateľov mojich, ako ich je mnoho a nenávisťou nešľachetnou zúria proti mne.
Dolievaj, barónka. 37 ich musí byť. Čože? No smrdia. Odpál. S Bohom, Gutmann, aj keď sme sa nepoznali. Habe diere, Herr Goldberger. Servus Reich. Pá Eva. Lebo tratia sa ako dym dni moje, a kosti moje ako páreba vypálené sú. Podťaté je ako bylina a uvedlo srdce moje, takže som zabudol už ujedať z chleba svojho. Podobný som pelikánovi na púšti, som ako sova v pustatinách. Lebo jedávam popol ako chlieb, a do nápoja svojho miešam slzy. Dunaj by sa vypil. Pohár piva by nezaškodil. Na stanici hádam ešte bude otvorené. Eva? Eva! Ušli. Ja som videl troch. Ďaleko neuvidí. Vráť sa. Odišli. Pán majster,